Takže nachádzam sa v Liptovskej Tepličke, v dedinke pod Tatrami, pod Nízkymi Tatrami a dnes idem dať Pánsku hoľu. Ak všetko pôjde podľa plánu a ustane aj vietor, čakajú ma krásne výhľady na Vysoké Tatry, pekné lučné hrebene a taká pohodová lyžiarska túra. Poďme na to. Stúpanie na Pánsku holu je orientačne veľmi jednoduché, stačí pokračovať okolo obľúbeného lyžiarskeho strediska Smrečiny, ďalej dolinou potoka Teplička. Od parkoviska po vrchol je to asi 4,5 km a 500 výškových metrov. Dolina má severnú expozíciu a tak tu skoro nikdy nie je núdza o sneh, nie je tomu inak ani dnes. Takže asi v polovici stúpania na Pánsku hoľu sa nachádza taká chata, ktorá má meno Podhoľa. A potiaľ to je veľmi mierne stúpanie, teraz by sa malo troška pritvrdiť na tie záverečné kilometre. A na záver vidíme z lesa. Pánska hoľa je kopec vysoký 1429 metrov a leží v severnom bočnom hrebení Nízkych Tatier. Je odtiaľ vidieť aj samotný hlavný hrebeň s vysielačom na Kráľovej holi a cez stromy aj vrcholy západných a Vysokých Tatier či okolité kopce. Pokojne sa odtiaľto dá pokračovať na lyžiach aj na Budnárku alebo až na útulňu Andrejcová. Ja však dnes nemám toľko času a smerujem už naspäť po lúčnom hrebení a súčasne žltom turistickom chodníku, ktorý smeruje na vrchol zjazdovky Smrečiny. A najkrajšie výhľady na Tatry sa otvárajú pod Pánskou hoľou, na týchto lúkach, po ktorých sledujem trasu na vrchol zjazdovky z Liptovskej Tepličky, lyžiarskeho strediska Smrečiny. A tam sa už pekne povozím aj dole kopcom. Tu je to taká prechádzka spolu. Ale s takýmito asi najkrajšími výhľadmi na Tatry široko ďalekom oku. Kde si nad lyžiarskym strediskom už vyzúvam pásy a mierim si to naspäť do Liptovskej Tepličky. Vysoké Tatry tu mám stále ako na dlani a v podvečernom svetle sú čoraz krajšie.
Tak kúsok zjazdovky ešte nie je zasnežené, tak už to musím zísť piešky. To som nečakal. Lyžiarska túra na Pánsku horu je naozaj príjemná a jednoduchá, dá sa pohodlne absolvovať za 3 hodiny. Je vhodná aj pre začiatočníkov, poskytuje jedný z najkrajších výhľadov na Vysoké Tatry a vďaka orientácii tu sneh vydrží naozaj veľmi dlho.